Viete, čo sa stane iba za 1 sekundu? V tejto sekunde sa môže udiať čokoľvek od náhlych nebezpečenstiev po šokujúce správy, ktoré zmenia váš deň. Niektoré sekundy môžu priniesť nešťastie, iné zasa radosť, no všetky sú cenné a nezabudnutelné. Život je plný okamihov, ktoré sa dejú rýchlo, ale ich dôsledky môžu trvať večnosť. V jedinom okamihu sa rozhodujeme, ako zareagovať, a toto rozhodnutie môže ovplyvniť celý náš život. Každý okamih je jedinečný. Je to dar, ktorý si môžeme vážiť a preto by sme mali žiť naplno. Každý okamih môže byť rozhodujúci, či už ide o nebezpečenstvo alebo šťastné chvíle, a preto nezabúdajme žiť s vášňou. Niektoré sekundy sú naplnené zázrakmi a prekvapeniami, ktoré nás nielen zaujmú, ale aj obohatia náš život. Rýchlosť života nás učí oceniť krásu niečoho tak jednoduchého, ako je splnenie priania v jedinom okamihu. Život niekedy vyžaduje odvahu, aby sme sa vrhli do neznámeho, a práve v týchto okamihoch sa môže zrodiť niečo výnimočné.